Projekt Protirómsky rasizmus bez masky vytvára odbornú platformu na Slovensku zameranú na boj s protirómskym rasizmom, prepájaním výskumu, advokácie a terénnej praxe. Cieľom je priniesť odborný diskurs o protirómskom rasizme do verejného diskurzu. Odborné príspevky budú zverejnené v záverečnom zborníku, ktorý bude obsahovať všetky príspevky z kolokvií z Bratislavy, Banskej Bystrice a Košíc. Túto aktivitu financuje Európska únia v rámci projektu Roma CSOs Promoting EU Values, v skratke ROVA, ako výsledok prvého kola hodnotenia, ktorý je koordinovaný sieťou European Roma Grassroots Organizations Network a v Českej republike a na Slovensku platformou Romanonet. The project is supported by the Foundation Remembrance, Responsibility and Future.